chutí aj psovi. To je známka toho, že to musí byť dobre. Oblíza to. ...28. október je. Už vlastne vinič to vzdáva, už vlastne to zrenie a tá som povedal, že vegetácia končí vo vinohrade. A my tu máme ešte stále Dunaj. Máme 2 hektáre Dunaja, ale vždy, každým rokom pokusne nechávame asi tak 30-40 árov, niekedy pol hektára, aby vlastne ten Dunaj po úplnom dozretí, aby ešte v tej prírode dlhšie zostal. A máme skúsenosť, že aj keď nenastúpi botrytída, keď nastúpi, tak to vie koncentrovať do takých asútónov, do takých koncentrácií, ktoré čo je nádhera. Tomu to odozdávame celý. Ale aj keď botrytída nepríde, s tým scvrkávaním, vlastne, že sa vyparuje tá bobula, tak pekne sa vie koncentrovať do takých lekvárových tónov, ktoré nejakým iným spôsobom nedokážeme. To vie len príroda. A vtedy tá premena v bobuli je tak zaujímavá, že vznikajú výnimočné ozdoby v tom víne a to je tiež také nuancy, také krásne veci sa tam objavujú, že škoda to nevyužiť alebo nedať tomu priestor. Samozrejme, že je to veľmi riskantné, ale nikdy neuvažujeme obchodne, čo sa týka vína, ale snažíme sa nájsť tú širokú paletu chutí alebo širokú paletu zvláštnych tónov, ktoré vlastne nás ozdobia a náš život vlastne ozdobia. Bude to zaujímavé. Škoda, že to neviete ochutnať.